Názory, domnienky, fakty, hoaxy, mizinformácie, malinformácie, deepfake, fake news, informácie, všade samé informácie. Zahlcujú nás, ovplyvňujú a dokonca menia. Jak si řekneme ten základní úvod, tak se přesunete do výstavy, abyste si mohli na vlastní kůži vyzkoušet, jak je to prodírat se a být zahlceni informacemi, jak funguje manipulace a manipulátoři a další efekty. To téma není úplně jednoduché, ale věříme, že vás bude bavit, protože je to zpracováno interaktivně. Výstava je vhodná i pro školy, pro starší děti, ideálně od 7. ročníku základní školy, pro střední školy a samozřejmě pro dospěláky. Táto výstava má za cieľ poukázať na tému kritické myslenie, práca s informáciami. Ako už bolo spomínané, chceme poukázať na rôzne prístupy, ako správne alebo zodpovedne pracovať s informáciami, čo môže ovplyvniť naše rozhodnutia. V tomto prípade, keď ľudia diskutujú, keď spolu zdieľajú nejaké informácie, tak tieto pani tu bola medzi nimi napätá situácia, že jedna bola na jednej strane, druhá na druhej strane. Ale v tomto prípade majú pomerne blízko, možno oveľa bližšie ako ľudia, ktorí sú tu, hej, na jednej alebo na druhej strane. Takže keď spolu diskutujú, keď spolu komunikujú a zdieľajú nejaké názory, informácie, tak nemusí prísť k tej polarizácii spoločnosti, ale môžu riešiť tú tému nejakým iným spôsobom. Každá informácia, ktorú náš mozog príjme, sa stáva súčasťou nášho nového ja. Preto tak, ako je dôležitá zdravá strava a pohyb pre zdravé fungovanie nášho tela, rovnako je dôležitý výber informácií, ktorými krmíme našu myseľ. Toxická informácia sa totiž nedá vydáviť ani vylúčiť. K informáciám by sme preto mali pristupovať ako k jedlu. Rozumieť ich zloženiu, kontrolovať ich pôvod a vedieť, kto a ako nám ich servíruje, a zároveň by sme mali tieto informácie servírovať nášmu okoliu zodpovedne. No a návod na to, ako, vám ponúka práve táto netradičná interaktívna výstava. Vážení hostia, pozývame vás dotknúť sa 19 interaktívnych objektov, cez ktoré sa naučíte, ako sa nestratiť v zradnom labyrinte informácií, či ako nepodľahnúť manipulácii. Na vlastnej koži prežijete intenzívny pocit informačného zahltenia a naučíte sa informácie dešifrovať a triediť. Odhalíte nástroje manipulácie v podobe kognitívnych skreslení, argumentačných faulov, mediálnych faulov či štatistických faulov a priučíte sa z náročnostiam kritického myslenia či mediálnej gramotnosti, ktoré nás učia hľadať pravdu a chránia nás pred neférovými praktikami manipulantov. Vy sa skúste oprieť. Tak. A tu sú rukávy, takže tu, nech sa páči. A môžete dopredu trošku. Tak. Nie, tu je. Tu jedna ruka. Tak. A vzali byste, že průměrně v jednom autě jezdí 1,4 lidí, oproti tomu velikost a délka autobusu, která je plus minus 3,3 auta, tak byste dokázali velice jednoduše zjistit, že i kdyby ten autobus byl pouze 10% zaplnění, tak je nemožné, velice nemožné porovnat efektivitu aut. A ľudia, ktorí chcú a sú zanetení pre nejakú zmenu, pre prinášanie nových vecí, tak mali sme možnosť teda realizovať a máme možnosť realizovať práve túto výstavu aj tu u vás v Blansku. Rádi vás tady uvidíme. Díky podpoře z projektu Evropské unie je vstupné na výstavu zdarma, jak pro školy, tak pro jednotlivce a bude přístupná v otevírací době našeho muzea.